Ukážeme si depiláciu podpazušia, pánskej podpazušie. Budeme používať klasický rolón. Je veľmi dôležité si vždy správne predpripraviť tú pleť. Na to nám poslúži tento dezinfekčný gel. Veľmi dobre nám pripraví tú pleť na tú depiláciu, odstráni nečistoty, pot. Daj si hore ruky. Takže odporúčam vždy používať nejaký preddepilačný produkt. Stačí naozaj málo, jedno stlačenie. Nanesiem si na podpazušie, lebo zákazníčka môže prísť tým, že aj má dezodorant, alebo je spotený v letnom období hlavne, tak si treba takto tú pokožku predpripraviť. Druhá vec, čo potrebujeme, detský zásyp. Používajte ho vždy. Taktiež nám veľmi dobre pripraví tú pokožku na tú depiláciu. Vyskúšajte depilovať bez zásypu a so zásypom a tam potom uvidíte hneď ten rozdiel, že ako tá koža reaguje vtedy. Ak používame detský zásyp, o mnoho lepšie nám prilne ten vosk, lepšie sa nám strháva a hlavne ten zásyp odsaje tú vlhkosť z tej pokožky. Ja predtým, jak idem nanášať vosk v rolóne, teraz jedno podpazušie spravíme s rolónom. Predtým, ako idem nanášať vosk, ja si ten rolón raz, dvakrát takto potiahnem cez ten papier. To robím preto, aby sa mi ten vosk vlial do toho rolónu a nech nie tunak v tom podpazuší. Ťahám ten rolón, ktorý je ešte zasušený. Nanesiem vosk. Len potom si dávajte pozor, lebo väčšinou v tom podpazuší rastú chlpy do dvoch smerov. Rastie nám smerom dole a rastie nám smerom hore. Tak to si podelím, oddepilujem najprv jednu časť a potom druhú časť, lebo nám chlpy rastú do rôznych smerov, tak nemôžem strhnúť do jedného smeru. Vosk som si natrela a tunak si taktiež tak spravím, že tým pádom, že muži sú celkovo širší, majú širšie, väčšie to podpazušie, tak ja si to podelím. Spravím jednu polku, potom spravím druhú polku. Robím to práve preto, keby som chcela všetko strhnúť naraz, tak keď si pozrieš, aj by tam ostali ešte na bokoch zvyšky toho vosku, aj tak by som sa potom ešte musela vracať a ešte dočistiť, strhnúť tieto krajné zvyšky. Takže ja si to radšej takto podelím. A to je také presnejšie, také šetrnejšie. Priložím papier, ľavou rukou si tak natiahnem jeho ruku a strhnem. Naozaj rýchly, rezký pohyb. Tunak, keď treba ešte dočistím a tunak mi ešte taký jeden malý zvyšok ostal. Dobre, toto máme. A teraz si spravíme túto dolnú časť. Vosk si nanesiem v smere rastu. A papier strhávam oproti rastu. Aj tu si podelím na dve časti. Jedna časť a druhá časť. A máme to hotové. Keď treba, tu sú nejaké zvyšky toho vosku, dočistím. Dobre, máme to hotové.